Súčasťou programu celkovo, čo sa týka školy a tak, je tam tlmočnícky seminár. Jedná sa to teda prakticky o tlmočení a o preklad. Tam sa to tlmočenie teda delí na konzekutívne alebo simultánne. Konzekutívne tlmočenie tlmočíte skrátka po častiach. Simultánne tlmočenie je súčasťou toho, že sa snažíte tlmočiť zároveň s rečníkom, pričom ten rečník by mal byť trošku ohľadoplný voči takýmto tlmočníkom, pretože naozaj potrebujú čas na to, aby skrátka pretlmočil to, čo on vlastne chce povedať a pretlmočil to správne. Ten tlmočník musí byť na všetko teda vopred pripravený. Vám poviem pravdu, že ja moc tlmočníkom byť naozaj nechcem, pretože to je naozaj veľmi niečo, čo je dosť komplikované robiť, pretože naozaj potrebujete byť na všetko už vopred pripravení, musíte sa informovať o tom, čo budete tlmočiť, musíte sa pripraviť si slovnú zásobu, musíte byť vždy naučení všetko, čo treba. Málo kedy sa stáva, že ten rečník pošle nejakú tú prezentáciu alebo niečo, čo bude teda on, akože o čom bude on teda vlastne rozprávať, nejaký ten papier o tých slovíčkach, ktoré sa tam teda budú nachádzať. No a mňa čaká takýto seminár tento týždeň, akože prvýkrát. Som dosť nervózna. Ja som už predtým mala teda metodiku tlmočenia a praktikum tlmočenia. Avšak, ja keď tlmočím, napríklad cvičím doma, alebo takéto veci, tak dosela to akože ide. Snažím sa nejako to trénovať. Ale poviem vám pravdu, že to není nič moc. Pretože je to dosť ťažké. A obzvlášť to, že keď skrátka nepracujete s tou angličtinou dosť často, tak tá prax je skrátka úplne niekde inde, hej. Slovíčka vám začnú vynechávať, vypadávať, zabudnete na nejaké tie časti, ktoré akože chcete pretlmočiť, ale sú veľmi dôležité a podobne, hej. Tam skrátka netlmočíte od slova do slova všetko, ale hlavnú tú myšlienku, hlavnú tú pointu toho všetkého. A to je ten problém, hej. Teraz napríklad sa snažila počúvať prakticky len tak, akože zároveň s tým, ako napríklad číta niekto a ja snažiť sa akože napodobňovať, teda kopírovať ich, jednoducho tú ich reč a podobne. Ale ja som ten typ, čo nieraz strašne skače do reči. Radšej, keď skrátka nechám to dopovedať, aby som si to rýchlo premyslela, že čo vlastne tým človek chcel povedať a až tak to teda pretlmočí. Takže ja som skôr na to konsekutívne tlmočenie. Avšak je tam aj ten problém, že vypadne vám nejaké slovo alebo čosi a nedáva to zmysel. Hej. Takže prakticky si musíte jednoducho domyslieť, že čo a ako. Teraz sa snažím trošku akože trénovať, a našla som si totižto videa typu na precvičovanie konzekutívneho tlmočenia. Trochu krátke video, kde ja si teda celé to video akože popočúvam a ja si ho teda zapíšem. All the people in the village liked him. They knew that the old farmer needed the help of his son, a strong young man who was not afraid of hard work. But the old farmer never complained. The villagers often came over to the old man's house and told him how sorry they were that his son was not there to help him. When will your son come back home? It's bad luck for you to live alone, so far away from your only son, they said. But the old farmer always replied in the same words. Bad luck or good luck? Who knows? One day, the old man's son came back to the village. The people in the village were very happy for the old man, and they all came to his house. Now that your son has come back, your house will be full of good luck again, they said. But the old farmer only smiled and replied, good luck or bad luck, who knows? People knew that the farmer was a man who used few words. They didn't ask him what he meant when he said things like this. Life was hard in the village, and nearly everybody there was poor. But the old farmer and his son were not as poor as some others. They had a horse, and on a farm a horse can do the work of 4 men. But one morning, the farmer's son left the stable door open, and the horse ran away. Again, the old farmer smiled quietly. He didn't look worried about the horse. Bad luck or good luck, who knows, he said. That afternoon, some people in the village thought that they saw the old man's horse running across the hills near the farm. So that evening, the son went to look for it.
After a few hours, he found their horse quietly eating grass next to a wild horse. The son was able to bring both horses back to his father's farm. When the people of the village heard this news, they were very happy for the farmer. First, you had one horse. Then you had no horse. Now you have two horses, they shouted happily. Your good luck has come back again. But the old farmer just smiled his quiet smile and said, good luck or bad luck, who knows? The son liked the new horse very much, and he decided to tame it. Be careful, son. You've lived in the city for many years. You don't know very much about taming wild horses, said the old farmer worriedly. Don't worry, father. I know what I'm doing, replied the son. When I've tamed this horse, we'll have two horses to help us on the farm, and life will be better. But the next day, the old man's son fell from the wild horse's back to the ground and broke his leg. Now this was a big problem. A man with a bad leg needs to eat, but cannot work. Once again, the people of the village came to the farmer's house to say how sorry they were. First, your son was in the city, and there was no one to help you. Then, came back to help you. Now your son has broken his leg, and you must help him. Your bad luck has come back, they said. Once again, the father smiled quietly and replied, bad luck or good luck, who knows? Some of the villagers were surprised to hear this. Where was the good luck in breaking your leg? At that time in China, there was a long and terrible war between the east and west of the country. Every week, hundreds of young men died in this war. One day, some soldiers arrived in the village. They were looking for more men to fight with them. All the young men in the village had to become soldiers in the army and leave for the war. Their families cried when they said goodbye. They knew that many of these young men would be dead in a few days. But the soldiers left the old farmer's son behind. What good to an army was a soldier with a bad leg? Now the villagers understood the old farmer's words. They went to see him. Your son didn't have to go with the soldiers because he broke his leg. It's true that your bad luck changed into good luck, they said, happy that they understood the old farmer's wise words. The old farmer smiled kindly at them. Good luck or bad luck, who knows? He answered. Opäť zase píšem, žiadne zase, že by som nejaké tie skratky alebo čo si sa naučila robiť. Ja zase iba píšem edukovať, pretože stále sa snažím písať veci od slova do slova a takto to by nemalo byť. Musím sa teda naučiť písať už aj v tej slovenčine, že nemala by som písať hlavne v angličtine. Avšak každý teda tlmočník alebo prekladateľ má teda svoje vlastné akože zápisky. No a ja som teda skrátka neviem písať hneď do slovenčiny. Ja si to hneď píšem v angličtine. Neviem prečo, ale je to tak. Vždycky, keď niečo počujem, tak to píšem v tom jazyku, v ktorom to počujem a zároveň to teda potom tlmočím. Ale nemalo by to byť takto. Takže uvidíme. Robím chybu tým, že ja to skrátka rozprávam takým s tým svojím spôsobom. Nerobím to ako keby bežné tlmočenie, pretože by som to mala rozprávať ako príbeh. To teda mohli zosumarizovať. Dávnejšie starý muž v Číne miloval veľmi svojho syna. On bol teda študentom a študoval veľmi ďaleko od dediny. Starý muž žil prakticky sám na farme, bol veľmi pracovitý, bol veľmi milý, priateľský a ľudia ho veľmi mali radi. Nikdy sa nesťažoval, ľudia keď prišli za ním, nesťažoval. Ľudia keď chodili za ním, tak hovorili, že ten syn pre ňoho teda tam nie je. Avšak on nikdy nebol nejako nahnevaný a vždycky opakoval jednu a tú istú vetu. Dobré šťastie alebo nešťastie, kto teda vie. Jedného dňa sa teda jeho syn vrátil opäť domov a ľudia boli naozaj veľmi šťastní, pretože to šťastie sa opäť k nemu vrátilo. Muž sa vždycky pousmial a hovoril zase opäť tú svoju vetu. Šťastie alebo nešťastie, kto vie. Život na dedine bol veľmi chudobný, avšak oni neboli jedni z tých chudobnejších, pretože mali doma ešte aj koňa. Avšak jedného dňa sa stalo veľké nešťastie, pričom jeho syn zabudol zatvoriť za koňom vráta
a ten kôň teda utiekol preč. Samozrejme ľudia prišli za starým mužom a začali hovoriť o tom, ako sa cítia, že ako im je teda ľúto toho, čo sa stalo, že je to veľké nešťastie. Samozrejme opäť starý muž sa usmial a povedal: šťastie alebo nešťastie, kto vie. Toho dňa ľudia videli koňa a ten syn išiel za ním ho pohľadať. Našiel ho ako javu. Ten jeho syn dokázal opäť priviesť koňa späť domov a ľudia boli naozaj veľmi šťastní a hovorili, že najskôr mal jedného koňa, potom žiadneho a teraz už má dvoch. Starý muž opäť povedal tú svoju vetu: šťastie alebo nešťastie, kto vie. Syn sa rozhodol, že si ho chce skrotiť. Jeho otec, teda ten starý muž, mu hovoril, že to môže byť pre ho teda nebezpečné, keďže roky žil veľmi ďaleko a nemusí sa mu to teda podariť. Avšak jeho syn povedal, že im to oveľa viac uľahčí život. No avšak stalo sa opäť veľké nešťastie a jeho syn spadol z koňa. Pričom si teda zlobil nohu. A jednoducho oslabol. A ľudia opäť prišli a hovorili, ako im je ľúto. Že najskôr nemal syna, ktorý by mu teda prišiel a pomáhal. A teraz potom mal syna, ktorý mu pomáhal. A nakoniec má teda syna, o ktorého sa teda on musí starať. Muž sa pousmial a hovoril opäť svoju vetu: šťastie alebo nešťastie, kto vie. Ľudia boli z toho veľmi prekvapení. Ako môže byť toto šťastie? V Číne v tomto čase prebiehala teda vojna medzi východom a západom, pričom každý týždeň umierali stovky mladých ľudí. A nakoniec tá armáda prišli rekrutovať, a hľadať mladých mužov alebo teda ľudí do vojny, kde následne tie rodiny oplakávali svojich synov, ktorí išli do vojny, pretože vedia, že sa nemusia teda vrátiť. Avšak toho syna z toho starého muža nechali tak, pretože kto by teda chcel muža, ktorý má teda zlomenú nohu alebo je skrátka nejako oslabený. Nakoniec teda prišli ľudia za tým starým mužom a povedali, že sa nakoniec to zlé teda obratilo na to dobré a ten muž sa teda opäť pousmial a povedal svoju vetu: šťastie alebo nešťastie, kto vie. Takže toto je ten príbeh, ktorý som teda akože pretlmočila. Príbeh, ktorý som teda tlmočila, samozrejme vložím teda dole do popisku videa. Neviem, či som to teda pretlmočila správne. Viem isto, že budem musieť napracovať, pretože som skoro 8 minútové video prakticky napísala na 2,5 strany, takže musím dosť ako keby pracovať. Viem, že mnohí akože ľudia ako títo tlmočníci majú väčšiu prax, avšak ja potrebujem tú prax získať, aspoň do toho seminára získať čo najviac, aby som skrátka sa nebála tlmočiť takéto typy informácií. Teraz, keďže som pracovala na anglickom texte, pokúsim sa teda potom v nasledujúcom videu pracovať na slovenskom texte, pretože aj to tlmočenie v rovnakom jazyku má prakticky ten istý efekt, avšak tam tvoríš a pridávaš alebo redukuješ tie informácie tak, aby skrátka si vytiahol iba tie najdôležitejšie. Takže idem teda takto na to. Idem bojovať ďalej. Žiaľ, z dnešného videa to teda bude všetko.
Ak sa vám teda takýto môj lesson plánik páčil, tak určite neváhajte dať like, komentár a teda video zdieľajte ďalej. No a nezabudnite teda hodiť odber a uvidíme sa teda u ďalšieho videa. Čaute.